Čaute, v tomto videu si ukážeme, čo robiť, ak by po vás niekto chcel, aby ste vypočítali buď obsah alebo obvod takéhoto zvláštneho útvaru, ktorý vyzerá tak nejak jak taká zdeformovaná kvapka troška možno. No, potrebujete, alebo teda už v tomto prípade určite viete, poznáte dotyčnice a ten vzťah, že keď ten bod dotyku by ste vlastne spojili so stredom, hej, tak tu aj tu vám vznikne uhol, čo má 90 stupňov. Zároveň, keď tu máme nejaký, ja neviem, dajme tomu bod G, tak vieme, že proste vieme potiahnuť od stredu čiaru a vlastne vzniknú nám dva pravouhlé trojuholníky. To sa robieva cez Thalesovú vetu, Thalesovú kružnicu, tie dotyčnice, takže to už určite všetko viete, ovládate. No a vzniknú nám dva také isté trojuholníky. No a tým, že tu máme 90 stupňov a vieme, že aj tu máme 90 stupňov, tak tým, že sa nám to rozpolí na poli, vieme, že vlastne tu nám vznikne 45 stupňový uhol. Tu je 90, tu je 45 hore. No a celkovo trojuholník má 180. 180 minus 90 stupňov je 90 stupňov, minus 45 je 45, takže aj tu nám vznikne 45 stupňov. No a keďže sú tieto uhly rovnaké, ten pri G aj pri S, tak vieme, že ten pravouhlý trojuholník, čo nám vznikol, je zároveň rovnoramenný. To znamená, že táto strana a táto strana, jedna druhá, majú rovnakú veľkosť, dĺžku. No a tým pádom toto tu, ASBG, je vlastne štvorec. No a vieme vypočítať jeho obsah. Ako vieme vypočítať jeho obsah? Tým, že predsa budeme mať určite zadaný polomer tej kružnice. Pre zjednodušenie dajme tomu, že to bude 5 cm. To znamená, že ten polomer je vlastne dĺžka strany toho štvorca. No a teda, čo teraz? No vypočítame si obsah štvorca. To bude 5 x 5. Tu dám ešte vzorček, kto by si nepamätal. A krát A. Čiže obsah toho štvorca je 25 cm štvorcových. No a ešte potrebujeme pripočítať túto oblasť. Tu zistíme tak, že vypočítame kruhový výsek. A budeme vedieť, že jeho stredový uhol je 360 minus 90, 270 stupňov. Hej? No. Ja ho označím teraz, dám, že S2 napríklad. Čiže obsah kruhového výseku vypočítame ako obsah kruhu krát stredový uhol deleno 360, čiže v našom prípade 3,14 ako číslo pi krát 5 na druhu krát 270 lomeno 360, čož je v základnom tvare. Keď vydelíme obe 90, tak dostaneme 3/4. Čiže S2 sa rovná, zoberieme kalkulačku, 3,14 krát 5 krát 5 krát 3/4 rovná sa 58,875 cm štvorcových. No a ako zistíme obsah tej kvapky? Som chcel tam nakresliť takú kvapočku. Dobre, tak dáme, že SK ako obsah kvapky a budeme sa tváriť, že to som tam nenakreslil tak hrozne. No a jednoducho len tieto dva obsahy spočítame. Čiže 25 plus 58,875 tisícin SK, ideš potvora, dobre, dám to takto písaným, aj toto tu dám písaným, dobre. No a to nám vyjde 83,875 cm štvorcových. No, takže tak.
Vyzeralo to zložito, ale vlastne to bolo jednoduché. Jeden štvorec, jeden kruh, ktorý sme teda samozrejme museli si vypočítať z neho len ten kruhový výsek, ale v princípe je to to isté. Keby po nás chcel niekto obvod, tak vlastne by sme spočítali len túto stranu, čož by bolo 10 dokopy. A potom by sme vyrátali kružnicový oblúk od toho Ačka po Bčko. Ako vypočítať kružnicový oblúk sme si hovorili v inom videu, čiže to už nejdem teraz nejako riešiť. Hej. Každopádne sčítali by sme tieto tri veci. Hej. Jedna strana, druhá strana, kružnicový oblúk. 2πr krát 270/360, kto by si nepamätal. No, takže tak. Sú rôzne variácie, čo sa s týmto dajú robiť všelijaké. Ešte sa dá použiť vlastne to, že chcete vypočítať štvorec akoby, ale bez tej časti toho kruhu v ňom. To si len rýchlo tak prebehneme. Čiže máme nejaký štvorec, to je obdĺžnik, nevadí. Takže máme nejaký štvorec, v ňom máme z jedného rohu do druhého, Takže úplne krásny, nádherný štvorec, skoro jak pravítkom, a kto to spochybní, tak má 5. No. Bože. Z jedného do druhého, dajme tomu zase by sme mali 5 cm. 5 cm. Tak by sme jednoducho vypočítali obsah celého štvorca. Dám to teraz S1. Toto dáme S2. S1 bude celý štvorec, čiže to by bolo normálne 5x5, čiže S1 by bolo 25 cm štvorcových. A teraz by sme chceli odčítať to S2. No, takto, hej, že chcel by po nás niekto vlastne tento obsah, takže preto odpočítavame tento obsah. Super, už to začína byť metúce, ja sa ospravedlňujem, ale tak proste zatýkal som sa, no čo. Čiže, ako vypočítame S2? S2 je vlastne 1/4 kruhu, takže tým pádom si dáme 3,14 krát 5 na druhu krát 90/360. Ako vieme, že 90? No lebo pravý uhol vo štvorci. Hej? Ako vieme, že 360? No pretože je to časť kruhu toto. Hej, keby som to takto spravil, tak mám celý pekný kruh a takto vidím, že je to 1/4 z neho. Hej? Čiže, hopla, to som vlastne mal modrou, nevadí, čo už. S2, 3,4, tu som zabudol, že toto je vlastne 1/4 v základnom tvare, čiže to si viem prepísať rovno tu na tej kalkulačke. Bože, ešte sú tie kalkulačky také šikovné. A to nám vyjde 19,625 cm štvorcových. No ale pozor, aby sme zistili obsah len tohto, to dáme ako S, tak to bude S1 minus S2. Čiže to by bolo 25 minus 19,625. A to by nám vyšlo 5,375 cm štvorcových, ak dobre počítam. A toto by bol náš hlavný výsledok. Takže tak. Ono sa to tu niekde dalo nastaviť, aby to dávalo dobre. Čo už? Tak, nie, dobre, som sa sekol. Toto chcem. Dobre. Celé to bude modrom a už to bude super, joj. Takže tak. Dobre, čiže zase, tak ako som hovoril, ak ste videli video na kružnicový ovál, bežecký ovál, tak vlastne zase platí, že sú to vždycky nejaké zložené útvary a netreba sa toho báť, treba sa len proste zamyslieť, čo vlastne ideme počítať. Tuto to bol zase kruh a štvorec a vychádzali sme z toho, že poznáme Thalesovú kružnicu a poznáme vlastne vzťahy medzi
dotyčnicami kružnice a kružnicou ako takou a tým jej stredom, hej, že ten bod vlastne keď spojíme so stredom, tak tam nám vznikne pravý uhol. Tuto na tom obrázku myslím v tých bodoch A a B. Takže z toho sme vlastne vedeli potom vydedukovať, že je to teda štvorec, hej, lebo tam pre nás boli významné práve to, že tu sme mali, že sme vedeli, že je tam tých 90 stupňov. Keby sme nevedeli, aký je tam uhol, alebo by tam bol nejaký iný uhol, tak by nám to už komplikovalo situáciu, samozrejme. Keby sme nevedeli, aký je tam uhol, tak by sme boli asi úplne v háji. Keby sme vedeli, aký je tam uhol, tak síce by sme si vedeli vypočítať tie úsečky AG a GB, ale to už by na to bolo zase treba Pythagorovú vetu a tak, a bol by to... A vlastne nie, počkať, asi ani vtedy by sme to úplne... No, vlastne nie, tam už by sme asi geometrické funkcie. Dobre, zamýšľam sa nad tým, keď to aj tak počítať nebudeme. Takže nejdem vám to komplikovať. Dobre, čiže zase rozmeniť si na drobné. No a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Ak pre vás bolo toto metúce, čož viem si predstaviť, že môže byť, kľudne si to pustíte ešte raz od začiatku. Určite na to dojdete, nebojte.